Ľahko sa nadýchnuť, pokoja zvláštny kľud. Modlitba tlačí na rozbité kolena. V hlave mi aj tak znie nežné odhodlanie. Už dávno viem, že všetko niečo znamená. Ľahko sa nadýchnuť a prepáliť tmou. Láska, zmätok, hriech a vojna súkromná. Denne skúša niekto, čo nás odrovná. Cesta strmá je, kým príde voľný pád. Kým je pre koho, aj taký svet mám rád. Mám rád. Začneme ten deň, začneme asi pozdravom, tak ako sa patrí. Chceme všetkých, ktorí nás budú sledovať, chceli by sme pozdraviť v prvom rade a predstaviť sa. Tak ja by som rád predstavil, aj keď ho nemusím predstavovať, Pálka Drapáka. Myslím, že je to človek, ktorý je veľmi známy z muzikánskej oblasti. To je Tomko Chromík. Ja si myslím, že toho človeka tiež netreba nikomu predstavovať. Hlavne je to teda aj jeden z organizátorov Aliancie, alebo z členov Za rodinu, Aliancie Za rodinu, že? Áno. A organizátor iniciatívy. Povedz niečo bližšie, Tony, k tej iniciatíve. Práve teraz robíme jednu takú vec, ktorá sa volá Urob Vianoce teraz, kde sa snažíme pozbudzovať ľudí, aby sa obdarovali v rodinách a zároveň chceme vyzbierať... Ja som si to už pripravil a odložil. A teda Pálko to má aj tie záložky, ktoré sú takými našimi dáčekmi, ktoré chceme rozdávať rodinám, alebo teda členom rodín na to, aby sa obdarovali vzájomne, manželka manžela, manžel manželku, ale zároveň chceme aj to, deti, rodičia, deti. Chceme, aby rodičia vlastne darovali deti svoj čas, preto je tá záložka pripravená ako dáčeková poukážka na čas pre dieťa. Naopak chceme, aby si manželia vyznali lásku a obnovenie tej lásky, ktoré je vždycky potrebné a dôležité. A aby teda aj manželia obdarovali niečím svoje manželky a manželky naopak, aby uznali to, že tí manželia sú šikovní a že niečo dokážu. A zároveň ale chceme zbierať podpisy pod iniciatívu Mama, Otec, Deti, ktorá sa v rámci Európskej únie snaží o to, aby sme zakladali naše predpisy na tom, čo je spoločné. Aby Európa zakladala svoje predpisy na tom, čo je spoločné, na manželstve muža a ženy a na rodinných vzťahov medzi manželmi a medzi rodičmi a deťmi. Keďže táto téma je pomerne dosť chúlostivá a háklivá, ja si myslím, že taká iniciatíva prišla v vhodnú chvíľu. Že je to, aby ste si nemysleli, že my sme sa s Tomkom dali len na šuňavé dokopy, nás to nejako osudovo zblížilo, pretože my obidvaja pochádzame z Bánoviec nad Bebravou a obidvaja pochádzame z kresťanských rodín, takže aj to je práve to, čo nás tlačí a smeruje nejak dokopy. Ja by som ťa chcel, Pálko, poprosiť, čo ty vlastne, keď hovoríme, alebo keď počuješ slova otec, mama, deti, čo sa ti tak objaví? Tak ja ti poviem, dve veci sa mi objavia. Objaví sa mi v prvom rade moja rodina, Žanetka, Miško. To je aj ja, teda, že sme jedna rodina. A potom sa mi objaví spomienka na detstvo, kedy nás bolo 7 doma, potom 6, Anička zomrela, ale otec, mama sedeli za stolom a my všetci okolo stola a boli sme všetci pokope a boli sme jedna veľká rodina, čo bolo krásne. A či už to bolo z nedeľnej omše, sme išli všetci k tomu obedu, alebo sme sa stretli na vianočnú večeru, hoci kedy, alebo keď už bol čas na to, že sme sa mohli všetci stretávať, aj keď bolo nejaké voľno. Jednoducho, tá rodina bola stále vo mne. Čo by si chcel odkázať dobrovoľníkom, ktorí budú teraz zbierať podpisy a zároveň rozdávať tieto dáčeky? Ja by som chcel dobrovoľníkom popriať strašne veľa síl. Strašne veľa síl a Božieho požehnania k tejto práci, ktorá teraz prichádza, lebo nie je to ľahké. Priznajme, nie je to ľahké a nebude to ľahké. Ale ja si myslím, že preto im prajem veľa síl a toho Božieho požehnania, aby dokázali prežiť túto situáciu a zozbierať čo najviac podpisov, aby sme si na konci mohli povedať, malo to zmysel a je to pre dobro veci.